Ahojte, ešte vás vítam na stránke Muničak.sk, ktorá sa nachádza predajná v Poluse, teraz je to Vivo v Bratislave a druhá predajná sa nachádza v Košiciach v Auparku. Majú tu vlastne meče od firmy Cold Steel. Majú tu takýto Cold Steel meč VVI Memorial Film Bolo za 198 centov. Je to pekný, kvalitný meč od firmy Cold Steel. Ďalej tu je takýto krásny meč Cold Steel meč Warfall za 440,99 €. Je to vlastne podobný meč, ako mal Sandokan. To má aj fotky, aj s takým kozeným púzdrom. A je to na stýl mačety. Ďalej tu je takáto krásna katana Dragon Free Series za 707,99 €. Vlastne sú tu aj videá, si môžete pozrieť vlastne zásadové testy, čo sekajú vlastne lano a všelijaké mesa a takéto veci. Tak vám odporúčam pozrieť videá, ktoré budú pod videom. Tak vám ďakujem.